septembra boli na Slovensku schválené protižidovské zákony, nariadenia. Vítaným hostem festivalu židovské kultury Malé Chaim v minulém týdnu měl být v Třebíči dobře známý Naftali Ďuro-First, jeden z 900 židovských chlapců zachráněných za druhé světové války třebíckým rodákem Antonínem Kalinou. Bohužel, z rodinných důvodů se dnes 92letý pamětník žijící v Izraeli nemohl festivalu zúčastnit. Jeho pozdrav však Třebíčanům předal druhý zahraniční host, Firstův slovenský kamarád, který na festivalu prezentoval poutavou přednášku. Ještě předtím jsme si povídali u kávy v kavárně Vrátka. Mám před sebou vedoucího Muzea holokaustu Seredi, pana Martina Korčoka. Pane Korčoku, jak byste pozval Třebíčany do vašeho muzea? Múzeum holokaustu v Seredi je inštitúcia, ktorá patrí pod Slovenské národné múzeum, Múzeum židovskej kultúry, a vzniklo na mieste pôvodného, pracovného a neskôr koncentračného tábora. Na mieste, kde je teraz múzeum, sa v rokoch 1944 a 1945 nachádzal jediný koncentračný tábor na území Slovenska. To znamená, že už len tým, že sa to miesto zachovalo, je to v našich geografických šírkach unikát. A aktuálne sme tam vybudovali expozíciu, ktorá sa rozprestiera na veľkej ploche a venuje sa hlavne riešeniu židovskej otázky na území Slovenska. To znamená prenasledovaniu a žiaľ neskôr aj vraždeniu miestnej židovskej populácie. Navštevník, keď k nám príde, tak zistí, akým spôsobom to na území Slovenska prebiehalo, a my sa snažíme vyrovnávať s históriou a ukazovať ju tak, ako sa skutočne odohrala. To znamená, že priznávať aj viny politických predstaviteľov slovenského štátu a ich prisluhovačov, ktorí v tom období kolaborovali a spolupracovali s nacistickým Nemeckom. Hlavnou myšlienkou múzea je, aby sme našim návštevníkom ukázali, ako trpeli Židia aj na území Slovenska. Nie len, čo sa stalo s nimi po deportáciách, ale aj, čo sa dialo na Slovensku. Dôležitá skutočnosť je tá, že Slovensko prijalo 9. septembra v roku 1941 najtvrdšie protižidovské opatrenia v Európe. Boli ešte tie tvrdšie ako nemecké. A slovenskí politici sa týmto faktom a touto skutočnosťou aj chválili, čo ukazujú aj informácie, ktoré zachytávajú dobové médiá. To všetko ľudia v múzeu nájdu. Ďalej tam nájdu aj to, akým spôsobom deportácie prebiehali. Že v roku 1942 bola Slovensko vôbec prvá krajina, ktorá zahájila deportácie, dobrovoľne zahájila deportácie vlastného obyvateľstva zo svojho územia. Že vlastne slovenskí Židia, ktorí prišli do tábora Auschwitz, boli vôbec prví Židia, kompaktný židovský transport, ktorý tam dorazil. A v tej prvej vlne deportácií bolo z územia Slovenska deportovaných takmer 57 000 Židov v 57 transportoch. Prežilo z nich len niekoľko sto. Všetci ostatní boli zavraždení. Väčšina z nich vo vyhľadzovacom tábore Sobibor. Čiže Sobibor je najväčší masový hrob
obyvateľov Slovenska vôbec. Ak berieme do úvahy aj južné Slovensko, ktoré pripadlo po viedenskej arbitráži Maďarsku, pretože veľká časť Slovenska, juh Slovenska, mnohé mestá, ako napríklad Dunajská Streda, Galanta, Nové Zámky, Komárno, Lučenec, Rimavská Sobota, Rožňava, Košice, pripadli Maďarsku, spolu s nimi aj židovské obyvateľstvo. Ak berieme do úvahy aj tých ľudí, ktorí obývali toto územie, tak potom najviac z nich bolo zavraždených v roku 1944 v koncentračnom a vyhľadzovacom tábore Auschwitz-Birkenau. Čiže hovoríme aj o tejto skutočnosti. Potom poukazujeme na pracovné tábory, ktoré boli na území Slovenska. Nováky, Vyhne a Sereď. Hovoríme o Slovenskom národnom povstaní, o potlačení Slovenského národného povstania, o masových hroboch a vraždení naprieč celým územím Slovenska, ktoré majú na svedomí jednotky SS v spolupráci s pohotovostnými oddielmi Hlinkovej gardy. Čiže aj Slováci, ktorí kolaborovali. Sú to obrovské masové hroby, hlavne v Kremničke, v Nemeckej, vo Zvolene. Neboli tam vraždení len Židia. Boli tam vraždení aj povstalci, účastníci Slovenského národného povstania naprieč všetkými krajinami. Potom tam boli vraždení partizáni, boli tam vraždení Rómovia a boli tam vraždení ľudia, ktorí Židom pomáhali. Čiže tých, ktorí chytili, zobrali na tie miesta a väčšinu z nich zavraždili strelou do tyla. Čiže toto všetko návštevníci v Múzeu holokaustu v Seredi nájdu. Ale končíme expozíciu časťou, ktorá je venovaná spravodlivými medzinárodmi. To sú ľudia, ktorí Židom pomáhali, ktorí riskovali vlastný život a častokrát aj život svojej rodiny. A my sa práve snažíme poukázať, akí veľkí hrdinovia to boli, pretože v tých ťažkých časoch dokázali ukázať veľké hrdinstvo, ktoré dokáže len veľmi málo ľudí. A preto im venujeme osobitnú časť a v podstate Múzeum holokaustu v Seredi nie je len múzeum, ale aj vzdelávacie stredisko. A to vzdelávanie končí práve na tom, že ich dávame za vzor a za príklad. A čo je dôležité, hovoríme aj o tom, že nie len školy robia človeka, ale aj hlavne ich charakter a to, že akými sú. Pretože to, že vy študujete školu, len dokáže, aké máte vedomosti. Ale to, ako sa zachováte vo vypätých situáciách, to ukazuje váš skutočný charakter. A na tom je postavené aj naše múzeum. To je velice široký záběr informací. Dá se ta návštěva stihnout za jeden den? Áno, samozrejme, návšteva sa dá stihnúť za jeden deň. Ja by som povedal, že bežný návštevník ju dokáže prejsť za 2 hodiny. Samozrejme záleží to individuálne od človeka. Kto koľko času chce stráviť, pretože tam dokážete stráviť aj dlhší čas. A potom, keď prichádzajú školské skupiny, oni prichádzajú aj na vzdelávanie. Takže väčšina z nich tam tráví dlhší čas. Ale vo všeobecnosti je dané, že zase, viete, sú to vážne informácie, ťažké informácie a ťažké aj na spracovanie. Čiže človek by si každý mal uvedomiť, že koľko času chce na takomto mieste stráviť, pretože ako by som to povedal, našou úlohou nie je deprimovať ľudí. Našou úlohou je ľuďom ukázať, ako sa môže život zvrtnúť, ak si nebudeme dávať pozor. A ak, povedal by som,
začneme veriť ľuďom, ktorí útočia na isté skupiny ľudí, prichádzajú s ľahkými a lacnými riešeniami, ktoré sú možno pre mnohých chľúbivé, ale v skutočnosti len veľmi zložito uskutočniteľné. V podstate často sú postavené na zavádzaní. A preto je dôležité, ako aj k tým informáciám, ktoré dostávame, pristupujeme, ako ich vyhodnocujeme a potom, ako ich spracovávame a podľa nich konáme. Takže můžeme doporučit při návštěvě Slovenska rozhodně se nevyhnout Seredi, navštívit vaše muzeum a myslím, že se budeme těšit na všechny vaše další přednášky v Třebíči. Veľmi pekne ďakujem a samozrejme budeme radi, ak nám ľudia prídu. Napriek tomu, že je to ťažká téma, nemôžeme si pred ňou zakrývať oči, pretože aj súčasná situácia vo svete ukazuje, že život nie je jednoduchý a pokiaľ nebudeme na pozore a nebudeme sa chcieť poučiť z histórie, ona sa môže veľmi ľahko zopakovať.